verzia, dobre? Tuto máme ďalšieho, mladý muž, ktorá zaspievaš? Si to dostala. Si to popletla. Neviem, jak sa to volá. Nevieš, jak sa to volá? A prvé slová sú jaké prvé slova? Jedna. Jedna. Tak Alex nám zaspieva jedna. Jeden, dva, tri, štyri, Manička, dostaneš ti svinie. Hotovo, všetko? Bez rybu? Prosím, moderné umenie mladého muža. No to ti povedal. Teraz tu máme ďalšieho. Tomáško, čo zaspievaš? Malička som. Maličká som. Ľúbi sa. Malička som, chlpatá som. Ešte jeden chlpol, gorila som. Ešte jeden chlpol, gorila som. No, to sú ty nové, všetky ty nové texty. Tu máme ďalšieho, Lenka zaspieva. Čo zaspievaš? Kukulienka, kde si bola? Kukulienka, kde si... A to je stará verzia, alebo taká nová zas? Neviem. Nevieš, dobre, spievaj. Kukulienka, kde si bola? Keď tá tuhá zima bola. Ajajaj, kukuku, sedela som na buku. Ajajaj, kukuku, sedela som na buku. Sedela som na tom dúbe, kde Janičko drevo rúbe. Ajajaj, kukuku, sedela som na buku. Singing everybody. Ajajaj, kukuku, sedela som na buku. Potlesk prosím pre Lenku. Vynikajúco, koho tu máme zase? Sofie. Čo nám zaspievaš? Poď bližšie kúsok. Hrybiky. Hríbiky. Dúfam, že to nebudú žiadne týto. Jaké sú to? Lisovávky. Kúpte si sušené hríby, pretože nemajú chyby. Kúpte si sušené slivky, do ich sie nebude krivý. Nechcete, veľká škoda, z kapusty bude len voda. Krásne, krásne. Kúpte si dubáky, lisohlávky. Anička, skúsi si, Alex? prosím ťa, lebo padne. Zapievam, malička som. Maličká som, znovu je tu. Ďalšia verzia. Malička som, úzky pasiem. Stačí úzky do jastočky a sa pasiem. Dobre, dobre. Koľko týchto verzií je? Koľko máme evidovaných verzií? Moment, ideme ďalej. Malička som, zubatá som. Ešte jeden zúbok, pirania som. Ešte jeden zúbok, pirania som. Toto počíta, koľko ich je? 6? Máme tu maličku alebo veľkú teraz? Dobre, a ty si bola... Môžem vtip? Tak presúvame sa do inej kategórie. Vtip frk. Neviem, jak sa to volá. Jak sa to začína? Príklad, to sa mravic pozrie a fajčí. A stretne kravu. Krava sa ho pýta, že taký malý a fajčí. A mravic hovorí, že taká veľká nenosí podprsenku. No, čo tu máme teraz? Voľaké vtipy možno ešte? Vtipy frky. Máme tu M-ku, áno. Básnička ide teraz, dobre, preskočíme na básničku. Počujete snehuliaka pod oknami tiško pláta. Je mi smutno rata, postavte mi kamaráta. Vynikajúco, potlesk. Áno, čo ďalej? Spievame teraz, alebo básnička o vtík, alebo čo ide? Básnička, potom pesnička. Básnička, pesnička, ľúbi sa. Hasiči trúbili, Berča ešte spala, prišiel k nej Sanko a hneď sa vyzliekala. Sanko, čo to bude dnes? Erotika v posteli alebo bomba sex? Jaký Sanko? Kedy Sanko? Barborka. Neviem, neste prezradiť, žiadny Sanko. Čo? To nie je potom pečená. Čo moja? To máme na pesničku. To nebolo o tebe. Od Katy Perry, Hugh Jackman. Katy Perry. Pozor, Viďaz. Hugh Jackman, love to go, gender clothes, and
You want to bitch, I was clear, glassy long, and you lost a mouse, I was bitch, glassy clear, and you, I don't make a clever no, and every man a clown, every man, in your eye, I've been nerved down, the woman is right, it's not when you like. What the May one, it's the May man. You are lost and now. You are like a I've never closed, so yes, tomorrow know you aim in your eye, up in your sky. Potlesk! Vrach, aj ty tlieskaj, čo si tam len tak, že to bude zadarmo všetko? Ja reku, že mami dá ja volať to zaspievať. No poď zaspievať. Áno, neboj sa, on nejde na tak. Čo to bude? Vtip! Vtip. Počkaj, najprv mi ho povedz, lebo nebudeš robiť hambu. Dobre, ne? Tak. Viete, prečo sú Číňani múdri? Nevieme. Ne, lebo nemajú blondinky. Nemajú blondinky Číňani, no? Čo to bude? Poď bližšie. Vtipok. Tak vtipko, nech sa ľúbi. Si to najprv vypočujeme. Zavrstu to okno. Šárky po čestičke. Stojí? To si vymýšľaš, vybej si sa. Nevymýšľam. To je originál vtip, ja ho poznám, čo by si vymýšľal. No, určite. Detko, ne? Lenka, sadni. Sám. Sú po čestičke a stojí. No to vie, čo to je. Žlieba. Žliebátko. Žliebetko. Ja žriebe, aha, dobre. Takže išli sánky po cestičke a stretli žriebetko. To žliebetko sa zachýl do kakao. Ježiš, Ja to poznám a žriebetko hovorí sánkam, že máš party? nie. Ne, ja to nedopoviem. Máme tu Emku. Emka, čo povieš nám? Pásničku. Pesničku. Pásničku. Dobre, dobre. Ty si nižšie položený, než ja to nevieš, čo tak dobre. Takže nech sa ľúbi. Vypsujem vám všetky vyše na môj veru, neviem inšie. No to? Super, vyššie, nevie inšie. Máme ďalej? Vtipy. Vtipy idú. Pozor, vtipy. Všetci sa prichystáte si všetci šteglítka. Ideme na to. Ide tlstá dáma po ceste a spieva si, keby som bola jahôdkou. A menší pán, čo ide okolo, si hovorí, to by bolo čemu. No. Smiech. Tak teda. Máme vtip ďalší? Jeden pán zaťahuje rolety a príde k nemu jedna pani a spýta sa, prečo zaťahujete rolety? A pán hovorí, preto, lebo včera v telke hlásili, že má byť celý deň zaťahnuté. Dobre. Máš vtip? Dobre, vtip ide. Ide kostra do šenku a pýta si pivo a handru. Kostra, jedno pivo a handru, prosím. A šofér, moment, pozriem, či je rovná cesta. Dočkajte, zákruta. Môžeš, teraz. Dve blondíny sa vezú vlakom, ano, a na ďalšej zástavke... Nevyrušuj. Na ďalšej zástavke nastúpil k ním taký starý, škaredý, bradatý chlap, nie? A tá jedna tú druhú džukne, reku, počúvaj sem, však ten vypadá jak Karol IV. Áno, reku, čo ty šibeš, však ten už nežije 100 rokov. Ale na ďalšej zástavke zas ďalší chlap nastúpil a ten na no kričí, že serus Karol, však teba som snad 100 rokov nevidel a tá ho džuga, komu to šibe? Ľuboš, máš na čo nachystané? Á, je nachystaný, Ľuboš je nachystaný, volá, čo nám povie. Čo má? No, máme tu ešte voľaké vtipy, pesničky, vtip, je tu vtip, áno.
Kočík, zostaň sedieť. Jaký to bol? Moment. Mama pošle svojho syna do obchodu, nech kúpi kvasnice a celú cestu si opakuje. Kvasnice, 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 dojde do obchodu a hovorí, ocet, prosím. Ocet. Máme ešte voľačo? Máme, ešte máme. Letí čmeliak na kvete, letí čmeliak na kvete, kvetí na vom bufete, čo si všetko vance nedal, povyjedol, hrbu jedal, vypil nektar, zlízal pel, nezaplatil, odletel. Krásne, potlesk, prosím aj tam vzadu. Vynikajúco. Vtip? Vtip? Detko nám hovorí, to sa naozaj stalo, že detko nám hovorí takú historku, čo sa stala a namiesto špíc povedal pi. To by sme to museli byť. Tady to nepochopila, dobre to bolo, ďalej. Ema, prestaň. To nepochopila. To je jedno. Vie Volado aj nesprostý vtip? Aj dospelý? Neverím. Poď sem. To bolo Vrát. Lebo ináč nikto nechce vyprávať vtipy, lebo žiadny normálny mu nedochádza na mysl, ani do bočí. No áno, máme. Že ide jedna pani s autom a garáž celá pokazená aj auto. A jedna suseda sa jej pýta, čo sa vám stalo? Ona, že narazila som a že a vy ste v poriadku aj auto? A ona, nie, auto je v poriadku, ale ja nie, lebo som narazila pešo. Prečo? Sme to povedala, dobre Stila, sme to povedala. No, čo máme ešte pesničku, alebo básničku, alebo vtip. Najlepšie voľaký frk. Slušný. Slušný určite. O šoféroch. Danka, Čo? máme frk. Ja vtipy nevím povedať. Tak stačí, keď iba povieš, ty nemusíš ho povedať. Vtip. Voľaký, ruský. Začni ty, Juláčo. Čo sa chce? Cikať sa chcelo, ako mu zase. A že si sírno. Že za chvíľku, za chvíľočku. Strašno silno, už je do slzy. Slzí to? Už to je asi... Babi,